Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie factsheety z hry Farming Simulator 22. Takže áno, konečne tu máme opäť ďalšie factsheety z hry Farming Simulator 22, no a tentokrát sa pozrieme na ďalšiu zaujímavú techniku, ktorá nás bude čakať v tejto hre. No a ako prvé tu máme Combine, je to Case Axial Flow 9250, tento Combine, respektíve Harvestor, bude stáť 410 500 eur. Výkon bude ponúkať 466 kW, čiže 634 koní. Ponúka variabilnú prevodovku, automat alebo manuál. Jeho kapacita nádrže na palivo je 1200 litrov plus 166 litrov DEF. Maximálna rýchlosť je 30 km za hodinu, čiže 18 míl. Kapacita nádrže na osivo je 14400 litrov. No a váha tohto stroju je 20,6 tony. A tento kombajn môže kosiť pšenicu, jačmeň, pravdepodobne asi rezanku z cukrovej repy, slnečnicu, kukuricu a ďalšie tieto plodiny, ktoré tu máme k dispozícii. A takisto ako vidíme aj na obrázku, tak aj čirok. No a pred kombajnom je zapojená lišta na kosenie a táto lišta má názov 3050 Teraflex 41 FT. Taktiež je to od Caseu. Cena tejto lišty je 70 500 eur. Hmotnosť je 3,9 tony, rozpätie je 12 metrov, maximálna pracovná rýchlosť touto lištou je 10 km za hodinu, čiže 6 amerických míl, no a môžeme s ňou kosiť jačmeň, pšenicu, nejakú tú rezanku asi a možno nejaké tie bôby, ale nemôžeme kosiť napríklad slnečnicu a tieto ďalšie niektoré plodiny, ktoré tu máme zobrazené, takže na to budeme musieť mať samozrejme vždy inú lištu. Ako ďalší tu máme traktor od Caseu, taktiež je to Case Magnum AFS Connect Series. Tento traktor bude stáť 312 000 eur. Ponúka výkon 275 až 320 kW, čiže 374 až 435 konských síl. Variabilnú prevodovku ponúka, automat alebo manuál. Kapacita palivovej nádrže je 647 litrov plus 99 litrov DEF. 50 km za hodinu je jeho maximálna rýchlosť, čiže 31 amerických míl. No a hmotnosť tohto stroja je 12,7 tony. No a vzadu za traktorom Case máme zapojenú vlečku od značky Demco. Je to Demco 2200 Dual Auger Grain Cart. No a táto vlečka, respektíve skôr vagón na obilie, bude stáť 115 000 eur. Požadovaný výkon, s ktorým bude fungovať táto vlečka, je 294 kW, čiže 400 konských síl. Kapacita je 77,5 metra kubického, hmotnosť tejto vlečky je 16,4 tony, no a môžeme tam nakladať pšenicu, jačmeň a ďalšie plodiny. A taktiež do tejto vlečky môžeme nakladať rôzne hnojiva a osiva, ktoré budeme potrebovať niekam prevážať. Ako ďalší traktor, tu máme predstavený traktor od McCormicku, je to McCormick X8VT Drive a tento traktor bude stáť 220 000 eur, ponúka výkon 194 až 228 kW, čiže 264 až 310 konských síl, má variabilnú prevodovku, čo znamená automat alebo manuál, 550 litrov má kapacitu nádrže plus 70 litrov DEF, jeho maximálna rýchlosť je 50 km za hodinu, čiže 31 amerických míl. Hmotnosť tohto traktoru je 10,7 tony. No a za traktorom máme pripojený kultivátor od značky Lemken. Je to Lemken Karat 12500 KUA. Tento kultivátor bude stáť 47 500 eur. Požadovaný výkon tohto kultivátoru je 165 kW, čiže 225 konských síl. Jeho hmotnosť je 6,6 tony, no a rozpätie tohto kultivátoru je 5 metrov. A maximálna pracovná rýchlosť, s ktorou dokáže tento kultivátor pracovať, je 15 km za hodinu, čiže 9 amerických míl. No a ako posledný traktor tu máme aj výrobcu Valtra, je to Valtra Valmet 8750. Tento traktor je trošku lacnejší ako tie predošlé, bude stáť 108 500 eur. Výkon má 140 kW, čiže 190 konských síl, čo je taká povedzme, že stredná trieda traktorov.
čo možno na nejakú už pokročilejšiu prácu na farme bude celkom ideálne. Prevodovka manuál plus powershift. Kapacita palivovej nádrže tohto traktoru je 250 litrov. Jeho maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu, čiže 24 míl. Hmotnosť tohto traktoru je 5,4 tony. No a za traktorom Valtra Valmet 8750 máme zapojený stroj na zbieranie natí a upratanie toho pola. No a tento stroj je od značky Farma X KRG 250. Bude stáť 35 500 eur. Požadovaný výkon má 140 kW, čiže 190 konských síl, čo akurát presne úplne tento traktor spĺňa. Hmotnosť tohto stroju je 5,1 tony. Rozpätie tohto stroju je 2,5 metra. No a maximálna pracovná rýchlosť tohto stroju je 8 km za hodinu, čiže 5 amerických míl. Takže takto sme si aspoň ukázali takú zaujímavú techniku. Dva stroje tu boli od Caseu. Bol tu kombajn od Caseu a traktor. No a ešte sme tu mali potom aj traktor od McCormicku a od Valtry. Takže pre dnešné factsheety by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa určite Farming Simulator 22 bude streamovať, ako náhle bude dostupný. No a nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute!